Ahojte priatelia, moje meno je Adam a ja vás zdravím pri unboxingu externého filtra Sansan HV602B. Nechaj to plávať. Predtým som používal filter od značky Tetra. Tetra In 300 Plus, ktorý je interný filter a tento filter je pre mňa strašne nevhodný, nevkusný. Má strašne malé filtračné médium. Výrobca udáva, že je od 10 do 40 litrov tento typ, ale nepríde veľmi s malým filtračným médium a musím očistiť veľmi často. Čiže som s ním nespokojný, pretože nakoľko mám v akvárii veľa slimákov a plánujem ešte aj chovať v tomto menšom akváriu slimákov, takže tento filter nebude vôbec dostačujúci. Filtračné médium má o veľkosti asi 1 decilitra alebo 2, čo je veľmi málo, čiže ešte som do neho musel pridať filtráciu, vlastne filtračné médium, pridal som tam špongiu z bublifuku, ktorý som použil kedysi v mojom gubkári u rodičov. Tak som teraz zainvestoval do tohto filtra. Ako môžete vidieť, je to Sansan. A rozmýšľal som, že pôjdem do Sansanu 603 B, ale filtračné médium má 2,5 litra, toto má liter. Tento HV602B a vravím, že mi to bude úplne stačiť, pretože moje akvárium má objem 17 litrov, čistý objem, takže poďme na unboxing. Toto je filter a sú tam ešte nejaké bužírky na úchyt alebo tak nejak, takže toto môžeme dať preč. Aj tento hnusiny malý filter nepotrebujeme, čiže tu vidíme samotný filter, ktorý vyzerá asi takto. Máme tu dve hadice, jedna na odčerpávanie vody, vlastne jedna na odčerpávanie, druhá na dodávanie vody do akvária, čiže toto. Čiže môžete vidieť tu kolena, nasávanie a takéto veci, roztrkovacia rampa a ďalšie sú vlastne spojky kolena a tak podobne. A tu je, slúži asi na prietok filtra, netuším, dobre. Poďme sa teda pozrieť na filtračné médium, na ktoré som veľmi zvedavý. Dúfam, že nebudem kupovať ďalšie filtračné médium. Takže máme tu, ktoré ako môžete vidieť, silikónové tesnenie, drží to ozaj, je to, len na prvý pohľad mi to príde bezpečné. Chcel som si takýto filter vyrobiť, ale vravím si, že nechcem riskovať, nechcem vytopiť byt, nakoľko bývam v podnájme, takže s týmto uzáverom som dosť spokojný. Predfilter, respektíve sieťka na úchyt nejakých nečistou drobností a tak ďalej.
Dobre, toto máme vlastne. Prvé filtračné médium. Druhé filtračné médium. Tretie filtračné médium, ešte aj tam je ešte aj ďalšia sieťka. Čiže vlastne toto. Toto je vlastne Sansan HB602B. 603 by bola asi takto nejak veľká. Raz tak približne. Dobre. Toto je asi na také jemnejšie nečistoty, jemnejší detrit. Kadejaký cyanide, ktorý máte v akváriu od ryby a tak ďalej. A toto sú vlastne tie bioakvacity, ako to nazývajú v predajniach, a majú hrúbky, sú tak rozdelené, že sú rečie, hustejšie a tak ďalej. Asi takto nejak to má byť. Dobre, super, ja som spokojný zatiaľ. Dobre, čiže idem to namontovať do akvária. A uvidíme, čo to spraví. Aj toto sa vám môže stať, keď robíte filter. Toto mám nasávanie. Ako môžete vidieť, hadica ide do filtra. Sem a tu je vlastne čerpadlo, ktoré vytláča vodu touto ostrkovacou rampou. Takto nejak to vyzerá vo finálnej verzii. Takže zatiaľ spokojnosť. Ako som spomínal, že tu som musel dať tú dánsku silonku. Vidíte, tam sú malé krevety. Takže nemôže ich to stiahnuť. Ďalej plánujem kúpiť tú nerezovú sieťku, tuším. Taký valček. Zatiaľ toto úplne stačí. Je to dobre zagumičkované. Dúfam, že to nebude trhať. Krevety to lietajú o 106. A zatiaľ spokojnosť za ten peniaz. Uvidíme teda. A starý filter nechávam bežať z dôvodu toho, aby sa nenarušil cyklus nitrifikačných baktérií, teda zabehnutia tohto nového filtru. Dal som ho na minimum a hádam, nerobí až takú veľkú galibu. Necháme ho pár týždňov, ako mi poradil jeden akvarista. Nechám ho bežať pár týždňov, aby som nenarušil biologickú rovnováhu v akváriu. Dobre ľudia, ja vám prajem pekný deň a toto bolo asi všetko k tomuto videu. Majte sa, akvaristi, ahojte. Akurát som nachoval krevety. Môžete vidieť, je ich tu veľa. Ak chcete vidieť, ako si vyrobiť toto krmivo, ktoré akurát jedia, tak si pozrite toto video. Ahojte!